Dobrý deň, milí štvrtáci. Na minulej hodine prírody a spoločnosti, určite si pamätáte, sme sa rozprávali o starých Slovanoch. Pamätáte, že sme povedali, že z pravlasti sa sťahovali v troch smeroch a že sa podelili vtedy do troch skupín, východný, západný a južný Slovania. Viacej času sme venovali južným Slovanom, pretože oni obývajú priestory Balkánskeho polostrova, znamená územia, kde aj my žijeme. Dnes si niečo viacej povieme o Srbsku v priebehu storočí. Vieme, že Srbsko sa nachádza na Balkánskom polostrove a že v Srbsku žijú južní Slovania. No tak, ako sme už povedali, Srbi sú slovanský národ, ktorých pravlasť je okolo Karpát. Na Balkánsky polostrov sa nasťahovali polovicou 7. storočia. Na Balkáne vtedy vládlo Byzantské cisárstvo, alebo aby nám bolo jasnejšie, Turci a východná časť Rímskeho cisárstva. No a ako národ na Balkáne prvýkrát sa spomínajú roku 622. Predpokladá sa, že prvý srbský štát na Balkáne bol pokračovanie v podstate štátu, ktorý Srbi mali v starej pravlasti. Prvá dynastia srbských vládcov začína neznámym panovníkom, čiže nemáme údaje o tom, kto bol prvý panovník, ktorý národ priviedol na juh. Ale túto mapu si určite pamätáte. Sme povedali, že Slovanov ešte volali aj boli pod menom Slavos. Dajte pozor, tuná je Balkánsky polostrov a znamená južní Slovania tiahli na Balkánsky polostrov. Čiže všetci južní Slovania nešli na jedno územie, akožto do jedného štátu, ale osídlili viacej území na Balkánskom polostrove. Srbsko na začiatku stredoveku po 12. storočie sa nazývalo Raška. Vládnúce rodiny pred dynastiou Nemanjićovcov, o ktorej si dnes viacej povieme, boli Vlastimirovićovci, Vojislavljevićovci a Vukanovićovci. Znamená, dynastia je rodina, ktorá vládne. Raška ako štát zahrňala časť dnešného Srbska, časť Čiernej hory, dnešnej samozrejme, a časť Bosny a Hercegoviny. Najväčší rozkvet Raška mala za panovania veľkého župana Stefana Nemanju. Štátne a cirkevné stredisko sa nachádzalo v Starom Rase. Bolo to hlavné mesto a sídlo veľkého župana, nedaleko od dnešného Nového Pazáru. Čiže, pamätáte si, ako sme na minulej hodine povedali, že behom storočí a dejín veľkosť území sa menila. Znamená, územie sa rozširovalo dobývajúcimi vojnami alebo zmenšovalo. A tak, dajte pozor, je toto Srbsko. Raška, o ktorej teraz hovoríme a o ktorej budeme dnes hovoriť viacej, znamená, tu nás sa nasťahovali južní Slovania, ale aj
Bosna, Paganija, Zahumlje, Travunija, Dukla, sú to znamená všetko to boli územia nasídlené južnými Slovanmi. Každé územie, ako Raška, čo mala Nemaničovcov, tak každé územie malo svojich vládcov. Raška vznikla vo vrchovatých krajoch medzi riekami Ibar, Západná Morava, Piva, Tara, horný tok rieky Bosny. Bola pod nadvládou Byzancii. No, a keďže sme povedali, že Nemaničová dynastia je príznačná pre rozvoj srbského štátu, povieme si niečo dnes o panovníkoch z dynastii Nemaničovcov. Znamená, máme tu na rodokmeň. My sa budeme viacej baviť Stefanom Nemaňom, ktorý bol veľký župan, jeho synmi Vukanom, Stefanom prvokorunovaným a Rastkom, ktorý je nám známy ako Svätý Sávo. Tiež si niečo povieme aj o ich potomkoch. A tak, najvýznamnejší Nemaničovci, ako sme už povedali, Stefan Nemaňa, najstarší syn Vukan, stredný syn Stefan, prvokorunovaný, a najmladší syn Rastko, alebo Svätý Sávo. Stefan Nemaňa je zakladateľ dynastie Nemaničovcov, po ktorom rodina dostala meno. Bol veľký župan Rašky, tvorca silného srbského štátu, a keď sa zamonasil, dostal cirkevné meno Simeon. Každý panovník počas obdobia, v ktorom panoval alebo vládol, staval rôzne monastiery. A tak veľký župan vystaval monastier Ďurdjevi stupovi a Studenicu. Ďurdjevi stupovi je monastier venovaný svätému Ďurdjovi, ktorý sa nachádza na brehu nad Novým Pazárom v Starom Rase. Je jeden z najstarších srbských monastierov. Veľký župan Stefan Nemaňa ho vystaval krátko potom, ako sa dostal na trón. Dnes sa Studenica nachádza pod ochranou UNESCO. Studenica je jeden z najväčších, znamená Ďurdjevi stupovi, pardon, je pod ochranou UNESCO, a tiež Studenica, ktorá je jedna z najväčších a najbohatších monastierov Srbskej pravoslávnej cirkvi. Nachádza sa v blízkosti kráľeva. Založil ju tiež Stefan Nemaňa roku 1190. Monastier je známy po svojej veľkej kolekcii fresiek z 13. až 14. storočia. A tiež je pod ochranou UNESCO. Potomkom veľkého župana Stefana bol jeho syn Stefan prvokorunovaný. Tu nám je potrebné povedať, pamätáte si, že jeho najstarší syn bol Vukan. A niekedy v minulosti platilo pravidlo, že po otcovi na trón nastúpil najstarší syn. Ibaže v tomto prípade nebolo tak, ale bol to Stefan prvokorunovaný, ktorý bol stredný syn veľkého župana. A Dušan prvokorunovaný oženil sa s dcérou byzantského cisára Evdokijou a tak dostal právo na trón i vedľa toho, že bol stredný syn. Niekedy v minulosti, aby si
vládcovia upevnili svoju moc alebo zaistili územie, tak sa ženili, robili spojenecké manželstva, v podstate ženili sa alebo vydávali s dynastiami, s ktorými boli susedia, alebo ktoré buď to mali vplyv na udržanie ich štátu. A tak sa aj Stefan prvokorunovaný oženil preto s byzantskou cisárovnou, lebo sme povedali, že tieto dva štáty boli susedia. Stefan prvokorunovaný, dejiny o ňom hovoria, že bol múdry a vzdelaný. Mal tiež talent na písanie. Napísal Žitie svätok Simeona, knihu, ktorá je biografia a hovorí o živote jeho otca, veľkého župana. Tiež historické pramene hovoria, že každú udalosť svojho času vedel obrátiť v korisť svojho kráľovstva. Bol dobrý politik a vládca, ktorý vedel, ako dobiť územia a ešte lepšie, ako chrániť to, čo získal. Tiež aj Stefan prvokorunovaný, ako aj jeho otec, staval chrámy. A tak Žiča vznikla počas panovania Stefana prvokorunovaného. Žiča je monastier Srbskej pravoslávnej cirkvi a tiež sa nachádza v blízkosti Kráľeva. Tento monastier bol sídlom srbskej archiepiskopie, znamená srbského cirkevného vrchu. Nasledovný je Rastko Nemanjić alebo svätý Sávo. O ňom už dosť toho vieme, každý rok v škole si o ňom hovoríme. Bol princ, zriekol sa koruny, aby sa stal monachom. Potom bol iguman monastieru Studenica, čo znamená, bol zodpovedný za celý monastier a monachov, ktorí v ňom žili. Tiež bol lekár, osvietenec, znamená, vieme, že zakladal školy. A tiež bol prvý archiepiskop Srbskej pravoslávnej cirkvi. Archiepiskop je veľmi vysoký titul v pravoslávnej cirkvi. Ako sme už povedali, zriekol sa koruny a zamonašil sa na Svätej hore a vtedy dostal meno Svätý Sávo. On obnovil Hilandár na Svätej hore a tiež tu máme aj chrám Svätého Sávu na Vračáre. Prečo je on dôležitý, si teraz povieme. Svätý Sávo spolu so svojím otcom, županom Stefanom Nemanjićom, vystaval Hilandár na Svätej hore. Svätý Sávo ako monach zomrel v Bulharsku. Deň, keď on zomrel, zaznamenávame ako školský sviatok Svätého Sávu. Prečo je významný chrám Svätého Sávu na Vračáre v Belehrade? Pretože Turci, keď dobili Belehrad, o čom sa budeme neskoršie učiť, telesné pozostatky Svätého Sávu spálili na Vračáre. A na tom mieste, kde spálili jeho telesné pozostatky, dnes je vystavaný tento chrám Svätého Sávu. Ďalej, ako potomok a patrí do lozy Nemanjićovcov je Stefan Dečanský. Mal titul mladého kráľa. Spravoval oblasť Zety. Vzbúril sa proti svojmu otcovi, ktorý panoval, a preto bol na 7 rokov poslaný do Carihradu. Vyhnali ho.
Nazvaný je Dečanský podľa monastiera, ktorý dal vystavať. Znamená Vysoký Dečany. Vystavaný je monastier v roku 1335. Tiež je pod ochranou UNESCO a nachádza sa na Kosove a Metochii. Nasledovný a pozoruhodný panovník je Dušan Silný. Významný je preto, že Srbsko počas jeho panovania bolo najsilnejšie. A čo je tiež zaujímavé, že je jediný panovník z dynastie alebo z rodu Nemaničovcov, ktorý nebol vyhlásený po smrti za svätého. A Dušan Silný bol srbský kráľ a prvý srbský cisár. Vlastne vyhlásil sa on sám za cisára Srbov, Grékov a Bulharov. Známy je po svojom zákonníku, ktorý bol významný pre všetkých južných Slovanov. Čiže ten Dušanov zákonník je prvý právny akt v dejinách južných Slovanov. Boli v ňom obsahoval rôzne zákony, ktorých sa všetci museli striktne dodržiavať. Bol veľký a významný vládca, silný a vplyvný cisár. Počas jeho panovania do srbského cisárstva patrili územia dnešného Srbska, Čiernej Hore, Bosnia, Hercegoviny, Albánska, Macedónska, Bulharska a Grécka. Čiže on utvoril veľmi veľký a silný štát. Po smrti pochovaný bol v monastieri, ktorý vystaval, a je to monastier svätých archanielov pri Prizrene. Nasledovný je tiež jeho zákonník, akože patrí aj medzi, je to zároveň najstarší zákonník v Srbsku. A jeho synom bol Uroš Nevládny. Žiaľ, jeho panovaním zaznamenávame aj počiatok zániku srbského cisárstva. Bol jediným synom cára Dušana Silného, tiež posledný v dynastii Nemaničovcov. Rozdelil Srbsko na župy, čo zapríčinilo rozkol a rozpad srbského štátu. Nevládny ho volali preto, lebo si nevedel dať radu so šľachtou, ktorá sa osamostatnila, znamená šľachta v župách, a medzi sebou šľachta viedla boje. Preto je aj zapamätaný ako Nevládny. Dynastia Nemaničovcov sa zahasila, lebo nemala následcu na trón. Trón mal patriť Markovi Mrňavčevičovi, známému ako Kráľevič Marko. Ale Mrňavčevičovci zahynuli v boji s Turkami roku 1371 na rieky Marici a Kráľevič Marko sa stal tureckým vazalom, čiže sluhom. Dajte pozor, keď sme na minulej hodine sa rozprávali o ústnych prameňoch, povedali sme, že tam patria rozprávky, piesne a legendy. Tak a povedali sme tiež čo? Že nie sú veľmi vieryhodné tie ústne pramene. A tu nám máme presne aj príklad toho. Lebo v srbskej literatúre sa Kráľevič Marko ospevuje ako veľký srbský junák, ktorý viedol boje proti Turkom. A v podstate on bol ich vazal, čiže sluha. A po zaniknutí Lozy Nemaničovcov na trón alebo na moc prichádza Loza Lazarevičovcov.
No a na záver o dynastii Nemanjićovcov môžeme si povedať, že počas panovania Nemanjićovcov Srbsko dosiahlo tri veľké úspechy. V roku 1217 Stefan Nemanjić je korunovaný za kráľa, je prvý srbský vládca, ktorý nosí kráľovský veniec, preto ho nazvali prvokorunovaný, aj čo nebol najstarší. Srbsko je nezávislý štát a kráľovstvo. Samým tým, keď dostal titul kráľa, srbstvo dostalo tiež štátnosť a kráľovstvo. V 1219. roku monarch Sávo, najmladší syn Stefana Nemanju, osamostatnil srbskú cirkev, srbskú archiepiskopiu a stal sa prvým srbským archiepiskopom a osvietencom. On je významný práve preto, že bol osvietenec a všetci vieme, koľko je vzdelanie významné pre jeden národ, aby sa on nestratil. V 1346. roku cár Dušan Silný srbskú cirkev pozdvihol na najvyšší stupeň, srbskú patriaršiu, takže srbská pravoslávna cirkev aj dnes má svojho patriarcha. Tu by som chcela povedať niečo, čo je veľmi významné. Keď sme na minulej hodine rozprávali o Slovanoch, povedali sme, že oni neboli kresťania, mali, verili vo viacerých bohov, boli pohanmi. Ale južní Slovania, keď sa dosťahovali na Balkán, tak pod vplyvom rímskeho cisárstva a byzantského cisárstva boli, akože prešli do kresťanov, prijali kresťanskú vieru. No, tak sme prišli aj po dynastiu Lazarevičovcov. Knieža Lazar Hrebeľanovič, pozrite ho, a tiež aj znamená, aký veľký štát vtedy teritóriu on, akou teritóriou spravoval. Spravoval niekdajšou severnou časťou Dušanovho cárstva. Jeho štát sa menoval Moravské Srbsko. Sídlo mu bolo v Kruševci a za ženu si vzal kňažnú Milicu. Vládol od roku 1371 po rok 1389 a patrí medzi významných panovníkov v tom čase. Ako mladík pracoval v paláci cára Dušana. Dušan Silný si povšimol Lazarove schopnosti a kvality. Cár Dušan Lazara oženil so svojou rodáčkou Milicou, ktorá bola z rodu Nemanjićovcov. Cárovi Lazarovi dal na spravovanie časť štátu a po Dušanovej smrti knieža Lazar sa vyhlásil za panovníka všetkých Srbov. Znamená nie iba Srbov v Dušanovom cisárstve, ale aj Srbov v Zete, Dukli, Záhumni, Pagani a tak ďalej. Spravoval, ako sme už povedali, severnú časť Dušanovho cárstva. Jeho štát sa volal Moravské Srbsko a sídlo mu bolo Kruševci. Bol schopný a medzi ľudom obľúbený panovník. V čase Lazarovho panovania Turci prenikajú na Balkán. Podmaňujú si časť po časť balkánsky polostrov a vypravili sa aj na štát kniežaťa Lazara. Knieža Lazar, aby odbránil svoje územia, zoskupil srbskú šľachtu aj z iných území, ktoré sídlili južní Slovania,
a s armádou sa rozhodli na boj proti Turkom v nádeji, že tak zastavia ich prenikanie na Balkán a samým tým aj do srbských štátov. Na Vidovdan sa strhol na Kosove veľký boj, známy ako boj na Kosove. Udial sa 28. júna roku 1389. Tu nás si sily merali Turci, Osmanská ríša a knieža Lazar s jeho vojskom. Potrebné je povedať, že Turci, turecký sultán Murad, mal mnoho početnejšie vojsko ako knieža Lazar. Bol to ťažký boj, a v ktorom zahynuli obaja vládcovia, čiže aj knieža Lazar zahynul a zahynul aj sultán Murad. Po tomto boji sa podarilo Srbom na iba dočasne, na určitý čas, zastaviť prenikanie Turkov na Balkán. Bolo to na takých 8 rokov. Po smrti kniežaťa Lazara, jeho syn bol maloletný a preto nemohol prísť na trón. Tiež šľachta medzi sebou bola v nesvároch a ešte tak pretrvávali určitý čas, pokiaľ si Turci nedobili srbské štáty. Aký bol život Srbov pod Turkami, sa dozvieme na nasledovnej hodine.